Sú to nepochybne aj technológie, ktoré posúvajú úroveň zdravotníctva vpred. Nové systémy diagnostiky či robotické pracoviská chirurgie. Aj takéto inovácie už fungujú i na Slovensku. Pomerne skoro s nimi začala aj Rooseveltova nemocnica v Banskej Bystrici, no rozhodne tam neskončila. Zdravotnícke zariadenie ráta s modernými technológiami aj do ďalších rokov a okrem iného plánuje i zaujímavú novinku v podobe inovačného centra. Podrobnosti prezradila našej redakcii priamo riaditeľka nemocnice. Nemocnicu v Banskej Bystrici čaká premena na technologicky inovatívne zdravotnícke zariadenie. No technológie sú súčasťou už aj projektovania. Použitá digitálna metóda BIM, čiže informačný model budovy, zjednodušuje prípadné úpravy v projekte. No využívať ju bude aj prevádzka novej nemocnice. Prípravou projektu novej nemocnice sa snažíme vytvoriť, nazvime to digitálne dvojča nemocnici, ktoré bude plniť viacero funkcií. Všetky technológie, ktoré majú akýkoľvek digitálny reťazec, budú zapojené do systému a v tom velíne, to je to jadro tej nemocnice, budú operátori, ktorí budú vidieť akýkoľvek výkyv, akúkoľvek zmenu, ktorá sa kdekoľvek v nemocnici stane. Čiže tá efektívnosť sa bude zvyšovať aj v tomto prípade. Do budúcnosti však Rooseveltova nemocnica plánuje aj s výstavbou inovačného centra. V rámci neho chce prepojiť svoje znalosti a prostredie spolu s nadnárodnými korporáciami, ktoré chcú veci v zdravotníctve vyvíjať a inovovať. Budú testovať a vyvíjať spoločne technológie, akékoľvek formy inovácií, ktoré môžu byť prospešné nielen pre toho konkrétneho poskytovateľa, ale môžu byť aj zdrojom príjmov do budúcna toho subjektu, ktorý sa rozhodol toto partnerstvo poskytnúť v nemocnici, a môže to byť teda aj zdrojom ďalších príjmov pre všetkých a aj veľkým benefitom pre danú nemocnicu, lebo bude môcť používať tú novú inováciu. Jednou z tém inovačného centra bude aj telemedicína. V Banskej Bystrici chcú pracovať na zlepšení prepojenia informačných systémov, aby sa logistika dát zo zdravotných senzorov zefektívnila. No už dnes odborníci z nemocnice veci inovujú. Vyvíjajú algoritmy umelej inteligencie, ktoré budú odhaľovať rôzne ochorenia. Príkladom je detegovanie karcinómu močového mechúra. Aj vďaka takémuto prístupu sa môže zdravotníctvo i na Slovensku dostať významne vpred.